Ahojte milí stafiňáci, za ostatné obdobie sa nám naozaj pretrhlo v rece so všetkými vašimi hodnoteniami. Prišlo ich za ostatné obdobie 25 tisíc. Každé jedno veľmi evidujeme a ďakujeme veľmi pekne. Máme tu niekoľko zaujímavých hodnotení, ale v tomto bloku by sme sa chceli sústrediť na odpovede tých manažérov. Chceme vás ubezpečiť, že každá jedna pripomienka padá na úrodnú pôdu. To znamená, že ten manažér to identifikuje a snaží sa odpovedať. Tak napríklad Jurajovi sa veľmi nepáčila čerpacia stanica v Nitre. Napísal: auto som nechal na parkovisku za pumpou a išiel som sa obsluhy spýtať, či majú otvorené. Povedali mi, že ak netankujem, tak si nemôžem ani nič kúpiť. Zaskočilo ma to natoľko, že som ani netankoval a išiel som na vedľajšiu čerpačku. Ešte, že som bol pešo. Ale nie, jasné, že bol autom, celkom logicky. Odpoveď manažéra prišla: je nám ľúto, že vaša skúsenosť nebola pozitívna, za nepríjemnosti sa vám ospravedlňujeme. Ideme teraz za Soňou do Oždian. Všetko bolo super, len nás otravovalo strašne veľa múch a malých mušiek. Odpoveď manažéra: dobrý deň, veľmi nás to mrzí, aj my dúfame, že už odídu do teplých krajín. Hej, kreativita sa veľmi, veľmi cení, len treba povedať, že treba z tej reštaurácie tú mŕtvolu vzadu z koberca asi pravdepodobne odpratať, že tie mušky sú asi z toho dôvodu tam. A ideme na Františka, ktorý bol asi v nejakom pube v Bratislave. Zemiaková nakyslo z dnešného menu sa nedala zjesť. Neviem, či bola tak zle ochutená alebo pokazená, ale jedlo tiež nič moc. Negatívny smajlík. Odpoveď manažéra: je nám veľmi ľúto, že vám nechutila. Každý deň varíme z čerstvých a kvalitných surovín. Príjmite odo mňa pozvanie na denné menu a uvidíte, že budete spokojní. Jasné, prilákajte ich späť takýmto spôsobom, to sa mi celkom páči. Píšte cez Stafino všetky pripomienky. Garantujem vám, že tí manažéri si to pozerajú a odpovedajú. Ďakujem, ahoj.